tomto storočí nenájdete asi veľký projekt, nenájdete asi veľkú inováciu, v ktorej by neboli použité myšlienky, metódy, alebo techniky, alebo zariadenia informatiky. Z toho vyplýva, že pre rozvoj celej spoločnosti je rozvoj informatiky veľmi kľúčový. Profesor Gruska před více jak 15 lety jako jeden ze 2 Čechů a on jako Slovák získal prestižní ocenění IEEE Pioneer, což je ocenění, které na celém světě získalo jenom několik desítek lidí. A myslím si, že právě toto ocenění nejlépe charakterizuje, jak já vidím pana profesora Grusku. Veľa sa dokazuje, že počítače nemôžu urobiť to alebo to, ale to všetko je založené na relatívne primitívnych názoroch na to, čo sú a najmä čo budú budúce počítače. Takže tu platí známe, nikdy nehovor, nikdy. Já ho vnímám jako pionýra, průkopníka v oblasti počítačů a v oblasti počítačových věd, což se také projevilo v 90. letech, kdy nastoupil na fakultu informatiky a začal se věnovat oblasti kvantového počítání. Oblasti, která v době, kdy se jí začal zabývat, byla považována za něco mezi science fiction, fantazií a úplně neužitečnou oblastí. A v téhle oblasti se mu nakonec podařilo v roce 99 vydat celosvětově uznávanou první velkou učebnici u jednoho z nejprestižnějších vydavatelství na světě. Dneska je všeobecne zaužívaný názor, že informatika sa zaoberá počítačmi, ich rozvojom a ich aplikáciou. Ja si myslím, že tá úloha je podobná ako úloha, ktorú hrá fyzika alebo biológia. Cieľom je skúmať zákonitosti, ohraničenia, javy a procesy informačných svetov. Joseph is really a distinguished world-renowned leader in the field of quantum information science. And Joseph has been an advisor to our project, the biggest fund here in Japan, on quantum information science. Ja som pôsobil asi 14 rokov na rozličných univerzitách v Severnej Amerike, Európe, Ázii. A tak keď v roku 1997 som vlastne musel odísť z Bratislavy a prišla ponuka od dekana Fakulty informatiky Masarykovej univerzity, profesora Zlatušku a vynikajúca podmienka, tak som neváhal a odišiel som do Brna. A myslím, že to, čo sa mi podarilo docieliť za posledných 14-15 rokov, ani zďaleka by som nebol docielil, keby som nebol odišiel. Veľká škoda, že otec neučí na Slovensku, že svoje skúsenosti nemôže odovzdávať slovenským študentom a slovenskej vede. To, že to tak nie je veľká škoda, samozrejme aj istý znak slovenskej kultúry, vysokoškolskej zvlášť, keďže otec je známy svojou veľkou prísnosťou a veľmi silnými nárokmi na svojich spolupracovníkov, na kvalitu ich práce a na výsledky. A myslím si, že to, že tu nie je aj výrazom istej zbúry priemerných druhoradých a treťoradých, ktorí rozhodne netúžili po takomto človeku v svojom prostredí. Já ho mám jako osobnost nesmírně rád. Vím, že zároveň dokáže některým lidem svou náročností lézt hodně na nervy, ale i tady toto, jak se kombinuje, tak je, myslím, velice dobré, protože to stimuluje jeho okolí. Nenechává svoje okolí chladným a díky tomu dokáže vyprovokovat k tomu, aby se kolem něj něco dělo. Prvú veľkú monografiu, ktorú som vydal v Spojených štátoch, som písal rýchlosťou 2 strany za deň, čo je veľká rýchlosť. Kniha mala 730 strán, ale na indexe som pracoval celý mesiac, čo si odnesli moje oči. Moja druhá kniha veľká, Quantum Computing, ktorá bola prvou knihou v tejto oblasti a vyšla v Anglicku. Keď kniha začala vychádzať, tak som cez internet sledoval jej pozíciu na portáli Amazon UK
kde ukazovali pre každú anglickú knihu, ako sa predáva. Tá moja knižka sa dostala až na 1030. pozíciu, pričom pre vedeckú knihu bol úspech, keď sa dostala medzi prvých 100 000. Nemám auto, nemám mobil, ale zbožňujem iný typ mobilov. Sú to kinetické artefakty, ktoré sa pohybujú v dôsledku prúdenia vzduchu. A je na nich fascinujúce to, že každú chvíľu vytvárajú nejakú inú kompozíciu. To, čo vidíte teraz, už nikdy neuvidíte. Otec začal študovať na vysokej škole, potom to musel nechať, študoval v Prahe, prišiel z Prahy s rozličnými novými ideami. Jednou z nich bolo fotografovanie. Nakúpil celú sériu takých populárnych kníh o matematike. A to som čítal cez prázdniny. A myslím, že vďaka tomu, keď začal prvý ročník matematickej olympiády, som sa umiestnil v celoštátnom kole na 2. mieste. A to odštartovalo moju kariéru, moje zameranie. Žili sme na Hornej Orave. Vianoce boli prekrásne, spustu snehu. A zvlášť si spomínam na rok, myslím, že to bolo 1941, keď mal prísť na Štedrý večer otec, ktorý bol v tom čase na ruskom fronte. Povečerali sme, ešte tam nebol. Zaspal som pod stromčekom a on potom prišiel, musel ísť peši asi 20 kilometrov a doniesol mi autičko na diaľkové ovládanie. To bolo v tom čase vrchol techniky. Jediné dni voľna pre môjho manžela sú Vianoce. Cez Vianoce nepracuje, ale na Štefana už obyčajne nevydrží a už sedí za počítačom. Rád hovorím, že stále pracujem a súčasne skoro stále oddychujem. Vyzerá to ako paradox. Nie je ľahké žiť s človekom, ktorý je zriedka unavený, stále pracuje a len občas máme chvíle, že si môžeme niečo ísť spolu pozrieť. Hodne ma tiež ovplyvnil brat, ktorého záujem a práca v oblasti ľudového umenia ma jednak motivovala, jednak mi umožnila dostať sa rozličným artefaktom a umeleckým produktom. Máme zbierku vyše 330 Betlémov zo 63 krajín. Keď sa dá, tak ich vystavujeme, pričom mi pomáha hlavne môj brat. S mojou záľubou kníh súvisia aj držiaky na knihy. Napísané slovo si treba ctiť. Ale veľmi dôležité sú aj záražky na knihy, ktoré umožňujú dodať tým knihám ďalšiu dimenziu a tiež ich podporiť v tom, aby mohli pekne stáť. V pokročilej etape mojej kariéry samozrejme veľkú rolu hrala manželka, ktorá akceptovala, že nerobím to, čo by som robiť mal, ale robiť neviem. A že robím to, čo robiť viem. Rodinné zázemie je pri takýchto situáciách veľmi dôležité a pochopiteľne, že sa to všetko prenášalo aj na deti. Dcera už učí na univerzite v Spojených štátoch, má tam 2 deti. Syn učí na univerzite v Bratislave. Vnuk študuje počítačovú kompozíciu hudby v Hágu. Silná generácia slovenských matematikov rôznych špecializácií rýchlo rozpoznala úlohu umenia pri rozvinutí matematickej kreativity. V 70. rokoch som si vymyslel ako náhradný program
počítačovú grafiku. Pomocou Gruzku sa mi podarilo dostať sa na univerzitu v Hamburgu, kde som mal možnosť robiť na najnovších osobných počítačoch, čo bolo vtedy novum. Od narodenia moderných počítačov sa vášnivo diskutuje na tému, čo všetko nedokážu počítače a čo všetko nedokážu roboty. Najmä v dvoch oblastiach, šport a umenie. Čo sa týka športu, počítače už majú navrch v šachu. To ovšem nevadí ľuďom, aby naďalej veselo súťažili v nižšej kategórii. Čo sa týka umenia, v najbližšej dobe počítače budú stále viac a viac a viac pomáhať umelcom všetkého typu, aj keď nie každého veku. A potom sa to asi preklopí a umelci začnú pomáhať počítačom a stále menej a menej. Už dneska sú niektoré umelecké výtvory, kde ani znalec nerozozná, či to robil umelec alebo počítač. Môžeme dívať na celú históriu ľudstva ako skladajúce sa z troch etap. V tej prvej etape človek bojoval o potravu. A k tomu používal znalosti o biologickom svete. Potom prišla éra energetická. Koncentrácia ľudstva sa sústredila na to, ako získavať energiu. Ako docieliť, aby tá energia bola vždy, všade. Teraz žijeme v ére informačnej. Ide o to, aby sme mali dostatok informácií, aby sa tá informácia prenášala čo najrýchlejšie. A teraz kam to smeruje? Ja tvrdím, že štvrtá éra bude o bezpečnosti. Vo všetkom. Takto každý ešte tak odsúhlasí. Ja pýtam sa, čo potom? Keď budete mať potravu, keď budeme mať energiu, keď budeme mať informácie, keď budeme mať bezpečnosť, tak čo potom? Tak dosť jednoznačne, že potom bude dominovať zábava. A to už teraz k tomu smerujeme. O umení, o mnohých častiach umenia sa hovorí, to je zábavný priemysel. Šport je dneska zábavný priemysel. Výchova smeruje tiež k tomu. Z toho bude zábavný priemysel. Budete sa učiť celý život veľmi príjemným spôsobom. Kedykoľvek budete mať na to chuť. Takže to je budúcnosť. Takže nič pesimistického. Veľký optimizmus je na mieste.